Fyzické a psychické zdravie sa navzájom ovplyvňujú. V čase pandémie je práve psychohygiena ešte dôležitejšia ako inokedy. Pri stresových situáciách vám pomôže najmä pomalé a hlboké dýchanie. Efektívne sú aj iné spôsoby. Sústredím sa na 5 vecí, ktoré teraz vidím. Zameriam pozornosť presne, či som schopná si ich uvedomiť. Potom nasleduje 5 vecí, ktoré počujem. Snažím sa ich rozlíšiť, ako som schopná ich vnímať. Zamerať by sme sa mali na to, čo cítime nosom, ústami a hmatom. Toto je dobré si potom odstupňovať v ďalšom kole 4 veci, 3 veci, 2 veci, 1 vec. Vnútorné napätie a paniku pomáha prekonať zdravý životný štýl. Vhodná strava a prechádzky často nestačia. Okrem toho, že sa potrebujeme hýbať z tej zdravotnej stránky, že sa posunuje imunitný systém, tak v dnešnej dobe majú ľudia strašne veľa stresu. Čiže kopia sa nám hormóny stresové. Tých sa zbavíme pohybom. Okrem toho, že sa hýbeme v prírode a teda ideme sa nadýchať čerstvého vzduchu, to je taká rekreačná pohybová činnosť, tak potrebujeme nejaký funkčný pohyb, kde naozaj je tá intenzita vyššia. Takže taká kombinácia toho pohybu je potrebná. Po aktivite sa vám bude lepšie spať. Zaspávajte a zobúdzajte sa v rovnaký čas a nespíte počas dňa. Večer pred spaním už nejedzme, nepíme povzbudzujúce nápoje a nefajčíme, a najmä nie počas nočných prebudení. Pred spaním sa vyhneme práci, počítaču či tabletu kvôli modrému svetlu. V spálni dobre vyvetrajme, minimalizujme hluk a svetlo. Tieto rady sú pre psychické zdravie zásadné, no problémy je potrebné riešiť individuálne. Ak súvisia napríklad s pandémiou, obrátiť sa môžete na bezplatnú krízovú linku pomoci. Nikola Capeková, Mestská televízia Trnava.